Priatelia, zdravím vás z Londýna, baxarsky per favore Romenke. Dneska tu máme 30 stupňov v Londýne, zajtra takisto horúčavu. A špeciálne pre mojich bratov Vachtále Magetáve na Márika Šakere Roma.
dneska je výnimočný deň pre mňa. Dneska taký výnimočný deň. Lebo určite viete, že tu na Anglicku dneska je to 19. tak viete veľmi dobre, že dneska sa tu na Anglicku všetko otvára a bez rušok. Takže super, výborne, som rád. Lenže máme aj také informácie, že Boris upozorňuje ľudí, že si majú dávať, aj napriek tomu máme si dávať nejaký pozor, že vraj aj tí ľudia, ktorí boli dvakrát zaočkovaní, že sú v nemocniciach. Neviem, jak to bude ďalej, či tu budeme ten lockdown mať ďalší, to vám neviem povedať, ale jedno vám viem povedať, že dneska je v Londýne 30 stupne a dneska je natera a dneska je všetko otvorené. Takže keď žijeme, tak žijeme. A idem si s rodinkou, s deťmi, vychutnám to počasie, deti majú prázdniny. A uvidíme, čo bude ďalej, len hovorím, že hovorím jednu vec, že ľudia, ktorí boli aj dvakrát zaočkovaní tu na Anglicku, že ich to zasiahlo a sú v nemocnici. Neviem, jak je to možné, ale neviem, no. Neviem, čo bude ďalej, neviem. Bach, tále mám kde tá venka šakere. Užite si, pokiaľ máte slnečko, deti majú prázdniny, idete do prírody, barbíku, k rodine, k priateľom, na dovolenky idete a užite si to, pokiaľ máme tie prázdniny. Ja tie si idem užiť, máme tu počasie. Ja pondelok, útorok, streda, 3 dní v Londýne, 30 stupňov bude, 30 stupňov, takže dneska by sme chceli na bazén, tak ideme sa pozrieť, či to bude otvorené. A keďže hej, tak vám spravím s tamom taký krátky live, že fakt sa to otvorilo, takže som rád, no. Čo bude ďalej, to je vo hviezdach. Viete, to nie je na mojom rozhodnutí, ale je to o politikoch. Oni ťahajú za tie nitky, nie my. Ale krásny víkend, krásny deň, prázdniny, užite si s priateľmi, s rodinou, opakujem sa ešte raz. A všetkým želám veľa šťastia, zdravíčka a hlavne dávajte pozor na deti, hlavne si chráňte deti, svoje deti. Lebo včera som bol pri mori, určite ste sledovali ten live, a sa stratili tam deti, behali tam policajti, potom detsko sa našlo, deti sa našli, ale rodičia sa nenašli. Takže tu na Anglicku dávajú také štítky deťom na ruku, tam sa píšu telefónne čísla. Takže poprosím aj vás všetkých, keď niekde idete, kde je viacej ľudí, tak deťom, svojim vlastným deťom dajte na ruke také štítky, napíšte tam meno a vaše telefónne číslo. Nikdy neviete, o čo sa môže stať, nedaj Bože, že by sa stratilo, tak keď ho niekto nájde, tak zavolá na to telefónne číslo. Hej, tak aspoň takto to robia tu na Anglicku. No. Takže krásny deň vám prajem, Romale. Bach sa stipen, tu mňa savoreň, ja, Milánsky, Norveda, Londýnska, Trvej. A jede McKenzie. Anglibaritu, nebýdam.